Športová hala na Kolárovej ulici v Holíči bola svedkom významného medzinárodného hádzanárskeho turnaja. Konala sa pri príležitosti osláv jubilejných 60 rokov o vzniku hádzanej v meste. Jeden z bývalých členov klubu Eugen Dinka privítal na športovom zápolení spolu s ďalšími predstaviteľmi mesta aj primátora Zdenka Čambala, ktorý privítal všetkých účastníkov. Nedá mi, aby som z tohto miesta nepovedal a nespomenul všetkých tých, ktorí už sú v tom hádzanárskom nebi a každý svojím dielom prispeli k tomu, aby tá hádzaná vznikla a potom, aby fungovala. Myslím si, že bohužiaľ tie najzlatejšie hádzanárske holícke roky máme za sebou, ale je len na vás, na tých mladších samozrejme, aby ste pritiahli z tých základných škôl potenciálnych hráčov a tých, ktorí možno budú hádzanú mať opäť v blízkej budúcnosti v obľube. Na turnaj prijali pozvanie okrem domácich priaznivcov a bývalých hráčov Teje Iskra aj Trnava, bývalá bašta československej hádzanej a poľských Grodkov. Holíčania nastúpili v špeciálnych dresoch s logom 60-ky, aby si pripomenuli nielen prítomnosť, ale najmä začiatky klubu, pri ktorých stáli Oto Noščák a Jaroslav Lukovský. Najväčšie úspechy slávila holícka Iskra v druhej polovici 80. rokov, keď ako účastník tretej najvyššej súťaže patrila k najlepším tímom a súperila o postup do druhej ligy. V klube sa dokázali presadiť aj takí hráči ako Štefan Bradáč, Marián Šupík či Peter Hržič, ktorému bývalí členovia dodnes venujú špeciálnu pamiatku pri organizovaní jeho memoriálu. Turnaj priniesol zaujímavé momenty a dôstojnú divackú kulisu, ale viac než o hru a vyzvihnutie najlepších hráčov, išlo najmä o spoločné stretnutie. Holíč totiž už dlhšie nehráva v lige ani iných súťažiach a prostredníctvom tohto turnaja si všetci účastníci mohli aspoň takto zaspomínať na zašlú slávu klubu.